Vo Vianočnej farmárskej revue máme pre vás recepty, ale nejde o prvoplánové varenie. Ak sa nám totiž podarí motivovať vás, aby ste si na sviatočný stôl nachystali divinu, získate tým výborné jedlo, ale zároveň pomôžete slovenským poľovníkom, farmárom a možno aj mnohým ďalším. Čo by ste povedali na to, keby sa takýto tanier z diviny stal súčasťou vašich vianočných sviatkov? Ako sa k nemu možno dopracovať, nám ukáže majster kuchár Ľubomír Herko, pre ktorého sú Vianoce osobitou kuchárskou výzvou. Vnímam Vianoce veľmi, veľmi zaujímavé, nie len kvôli darčekom a kvôli tým materiálnym veciam, ale kvôli tým duchovným veciam. Jedno z takých mojich duchovných vecí je dobré jedlo napríklad. Aj to musí mať dušu, aby naozaj tá rodina, keď sa stretne, bolo príjemné, krásne naservírované a hlavne také tradičné, lebo na to sa na Slovensku hlavne zabúda. Tradičnou gastronomickou surovinou Slovenska je aj jeleň, ktorého si náš šéf-kuchár zvolil za základ svojho slávnostného pokrmu. Na recept, ktorý si budeme pripravovať na tieto sviatočné chvíle, budeme potrebovať maslo, vajíčka, hladkú múku, jeleňa, sviečkovú, koreniny, ako je biele korenie, potom máme zmes korenín, kde je klinček, kde je tymián, kde je rozmarín, kde je jalovec, po prípade sol, čierne korenie, z ktoré sme si urobili krásnu vlastne koreninovú zmes. Olej, tuto mám spravené už také, že tekvicové pyré, kde základom je rozvarená tekvica a masielko. A budeme potrebovať bylinky, ktoré sú vzadu a máme tam taký, že aj rozmariník, hej, a omáčka bude z červeného vína, z brusníc, ale to si ukážeme priamo v tom recepte. A nakoniec, ako prílohu, budeme podávať takéto krásne uvarené zemiačiky a potom vám aj vysvetlím, ako sa robí ten čierny zemiačik v strede, ktorý je uvarený. Samotná príprava sviatočnej jelenej sviečkovice začína zhruba 24 hodín pred plánovaným varením, kedy mäso nakoreníme, zabalíme do fólie a necháme v chladničke odležať. Na druhý deň sa potom môžeme pustiť do jeho kulinárskej úpravy. Mäsko máme krásne zapotené, nádherná tá korenina je vnútri. Urobili sme si nádherné takéto maličké stejčiky alebo medailonky. Naukladáme si ich takto na dosku. Pozrite, ako krásne tá koreninka sa vstrebala dnu. Úplne nádherné, voňavúčke, krásne červené mäsko. A čo je veľmi dôležité pri tomto recepte, dávajte pozor, nie tlčikom na mäso, nie ho byť. Zo zverinou sa robí naozaj jednúčko. Takže krásne, pozrite, ak ide hladko, jemnúčka tá štruktúra, roztiahnuť prstami. A ja to vždycky robím takto dlaňou. Znova si to posypeme korením, ktoré máme namiešané, v ktorom sme to obalovali. A ideme na ďalší akt varenia. Rozbijeme si 3 vajíčka v celku. 3 žltka, krásne si to premiešame zo solou a s korením vyšľaháme. Čím viacej žltok v pomere k bielok, tak je cestičko také hustejšie. Mesičko dám do múky, jemne ho obalíme, dáme ho do vajíčka a následne ho dávame piec do oleja. Krásne sa nám do zlatista pripraví mesičko a medzi tým sme si pripravili víno, brusnice, masielko, sol, trošku vývaru, krásnu červenú omáčku, ktorú sme si zvarili. A teraz meso vlastne ponoríme po vyprážení do tej omáčky. Ako prílohu volíme malé parisien zemiačky, čiže malé parisien zemiačky, ktoré sme si dali práve do vývaru. Krásne si ich uvaríme do meka. Prečo do vývaru? Jednoduchá vec, krásne prejdú vlastne chuťou zeleninového vývaru. Sú také krémovejšie, maslovejšie. Jeden taký grif na zemiaky je, keď sú už uvarené, tak si môžeme zobrať tento náš plameňomet a krásne si ich upiecť do chrumkavé. Je to taká náhrada pečených zemiačikov v pahrebe, aj vizuálne, aj chuťovo. Po dovarení prichádza na rad posledná fáza. Je ňou servírovanie, kde fantázii rozhodne netreba klásť medze. Máme hotovo, ideme servírovať. Tuto je taký môj prach urobený zo špenátu. Je to skôr taký dekor. Ďalej dáme to fantastické mäsko, ktoré sme si pripravovali. Krásne rozvoniavacie, bum, takto krásne na tanier. Máme tu zemiačiky, ktoré máme s masielkom.
A troška sme si opiekli takým plameňom. Tu máme dekor, máme tam smotánku, kde mi to veľmi dobre ide. A veľmi dobre, čo sa hodí k divine, je batatové pyre, ktoré mám ja úplne najradšej. Krásne si ho zakomponujeme do jedla. Je to výborná, výborná vec. Nakoniec niečo na dekor, aj keď každá bylinka v jedle má zmysel. Krásne sviatky, páni a dámy, dobrú chuť. Priam maľovaný tanier s jeleňou sviečkovicou sme posunuli na posúdenie človeku od fachu, a to generálnemu riaditeľovi ministerskej sekcie lesného hospodárstva. Výborná, chutná. Škoda, že je v súčasnosti pomerne malý trh z divinou a bežný spotrebiteľ sa k tomu vie dostať len za problematických okolností, ale snahou rezortu ministerstva pôdohospodárstva je dostať túto kvalitnú potravinu aj do obchodných reťazcov a takisto aj zvýšiť možnosti predaja a kúpy priamo od poľovníkov, napríklad aj prostredníctvom aplikácie predajdiviny.sk, ktorý si vedia diváci televíznej relácie Farmárska revue pozrieť aj na internete.